Združenie rodičov pri základnej škole s materskou školou Lúka vás srdečne pozýva na 4. školský reprezentačný ples, ktorý sa uskutoční 14. februára 2015, to jest v sobotu o 19. hodine v Kultúrnom dome Modrová. Do tanca vám zahrá Mijavská cymbalovka. Začne hrát tá naša kapela, čiže je to mamička moja, že som hneď veselá. DJ Lučanzo. Hosťom večera bude Miriam, ktorú poznáte z televíznej obrazovky. Čaká vás bohatá tombola a vaša vstupenka je zlosovateľná. V jej cene je okrem skvelej večere zahrnutá aj káva a pol litra vína. Cena vstupenky je 18 €. Vstupenky si môžete zakúpiť na riaditeľstve základnej školy v Lúke alebo objednať na telefónnom čísle 0918 327 372. Tešíme sa na vás.